McKeaton na Lorenza. Lorenza rozhodol, že išiel, ide do koša. Zakončil, to je naopak najlepší strelec Slovanu v lige. 18,6 bodový. Výborný blok od Lorenza, ktorý si môže dať aj smeč. Sice Koller nepremenil, ale Lorenz doskočil. Je v tomto smere aktívny. Náročný duel. Komárno hrá v tomto sfére veľmi tvrdo a je silné a teraz to... Predsa len pripomínam, že pre Komárno ide o prvý súťažný duel v tejto sezóne. A to musia odstrániť. Martin Koller nabáda. Gray loptu nedostal, teraz ju má Lorenz, to je najlepší strelec Komárna v tejto sezóne, 18 bodov. 10 a teraz to majú 6-15, posledných Petrok netrafili. Toto je krásny smeč Lorenza. Pol minúty do konca prvej štvrtiny. Sedem doskokov v 16. minúte. Teraz Lorenz. A tým pádom sa do útoku dostávajú hostia, ale teraz veľmi nepresná prihrávka. Milin. Lorenz skúša to sám, dnes má faz. Súva na Volárika, opäť Lorenz. To mohol ešte. Čím skôr dostane k zakončeniu Lorenz. Trojku, ale možno sa už teraz Prievidza o ňu pokúsi, napokon ide. Lorenz mal teraz pred sebou Sterom Edfordom. Lorenz zablokoval ho Sabo, ktorý premenil jednu šestku následne. Prehrali o 2 body, ale pripomínam, ani raz ju nevyhrali až o 10. Bodov v tom minulom súboji ešte v novembri. Z SBL. Henry pri lopte. Poďom Lorenz. Volárik. Presadil sa, ale Kamani Lorenz. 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 Pekná prihrávka do... Pod košom. Lorenz proti Sabovi. Lorenz individuálne od dosku a nebude. Early v priemere 10,5 bodu na jedno stretnutie. Dnes začína výborne. McKeaton na Lorenza, Kamanil. Lorenz. Musel sa za loptou trochu poponáhľať. Lorenz. Snažiť zdržiavať čas čo najdlhšie a pripraviť pozíciu na zakončenie niekomu zo svojich spoluhráčov. Lorenz to skúša. Lorenz má loptu. Pospíšil. Začala sa teda štvrtá štvrtina. Lorenz. Sme už dlhšie na lopte. Láška v strede. Henry a Lorenz a ich sú... Dávajú mu Nitrania, vôbec žiadny priestor. Lorenz. Videli nejaké zbytočné fauly. Lorenz. Petráš si teraz dal obrovský Pozdialky. Náramne presná ruka. Lorenz našiel Arona Greya. Orbiston cloní, Koller na Lorenza. McKeaton. Lorenz. Lorenz oklamal súperov. Ale premenil iba jeden, takže rozdiel 2 bodov a ešte je tu priestor pre domácich na zakončenie. A Lorenz teraz má pred sebou otvorený priestor a volí z Južného Slovenska. Lorenz. Aj cez Galka páli za 3 body. Nepresne, ale je tam útočný doskok. Ešte jeden. Lorenz už tak sú priam blízko a teraz navyše pribudla ďalšia strata Blue Wings. Je z toho break. Lorenz ho zakončí. Lorenz si pýta loptu a... To je práve. Ďalil. 4 a strátujú Žilina a body len jednu. Dala na jeden kôš. Absolútna hviezda prvého polčasu. A pridáva asist Lorenza. Mohol sa hrať individuálne a presadil sa pod košom. Lepšie. Na tom je up so 16 bodmi. Vrtina.
A môže pridať ďalšie. McKeithen pod košom Lorenz. Tak teraz chybičky na oboch stranách. Ale domáci. Bodovo najväčší náskok Komárna v zápase. Prináša Komárnu šancu na výsledkový kontakt. V zápase Komárno ho rozohráva z boku hracej plochy. Takže ak nasleduje aj Šimon, tak musí byť so svojím bratom spokojný. Henry, Lorenz. Petráš ostáva vysoko. A tak je pod košom diera. Bolek. Dobre si zbehol pod koš Lorenz. Ani Lorenz. Halo? Skončilo to v koči od Buna. Tak je tu. Jeho Blue Wings. Bránený McLaughlin. Lorenz. Grayfan! Zakončenie z veľkej diaľky. Ormiston sa snažil presadiť a toto bola. Wiggins. Dobre to tam. Lorenz. Premení trestný hod, ale Komárno doskočilo loptu, takže McKeithen spolupracuje s Lorenzom a Výborná otočka Lorenza, je to kôž z Zatočenie od Harrisa, dostok pre Komárno. Lorenz. A jeho Ale prichádza o loptu a Komárne neťahajú pre prvú fázu. No to budú závody. Lorenz. Vysvetla špice spálnika. Lorenz. Napad. Lorenz. Tímov Jako Šafránu. Volárik. McKeithen. No, mohol možno sa aj dorolovať do koša. No a pod... bol inak označený pre, alebo teda zo strany a Lorenzovo zakončenie. Prienik do koša, silový, s dobrým zakončením. Lorenz a Gray. Lorenz. Asi donúti Komárno. takže Lorenz ide do koša. ktorý získava 2 body. Rovne to bol dvojkou. McKeithen. No a sa páči, iba skúpal. Vidím to Henry zakončuje, trafil to Abrahama, ešte Ormiston, výborne sa bol, ale Lorenz to pretlačí za 2 body. Strávil niečo aj v Komárne. Na druhej strane ale zakončil nepresne. Tu chybička Haladu. Lorenz. McKeithen ide do zakončenia, krátka strela Lorenz. Ešte Ragland prišiel pomôcť na doskoku a zbúral tam aj Šimka, ale Nitra loptu nezískala, Lorenz vynikajú. Úspešnosť strelby nám pomaly, ale isto klesá na oboch stranách. Komárno prehráva v tejto štvrtine o 7 bodov, ale v zápase vedie o... Lorenz. Loptu udržal v moci pre svojich spoluhráčov. Lorenz teraz využíva svoje. Ten bodík pre Košice. Lorenz chce ale opäť zaveliť. Na tej peťke je možno trošku menej doma ako na štvorke a... Volárik, Lorenz. Ten sa zaveliť. Nová prihrávka smerujúca na Lorenza. Záverečných 10 sekúnd, ktoré majú k dispozícii. Oveľa. 3 víťazstva.
Lorenz. Klamal Majlina Lorenz. Teraz Lorenz má pozíciu, toto už musí premeniť. Dnes to môže byť štvrtý triumf Komárna. V rade medzi tým Lorenz, ten si... Lorenz. McKeithen, späť na Lorenza. Lorenz zakončuje kôž. Ormiston Gray pekne na Lorenza nezištne a ten... 8 hráčov, ktorí sa v tomto zápase zatiaľ presadili a to je teda lepšia štatistika. Lorenz. Celá obrana už je tam na výpomoci Lorenza, ale dokázal... Sa mu darilo aj proti Slovanu, tam dal 22 bodov. Zatiaľ bol dvojciferný v každom zápase, Foltín si... Neúspešný strelecký pokus a opäť je tu možnosť na možno aj smeč či Eliu. Predtým ešte kariéra v NCAA. Tlačil sa, ale neskóroval teraz z toho. Gray. Lorenz. Zakončí. Vrátil. Krásna prihrávka. Lorenz. Tretej sa vracia späť. A predvádza zatiaľ. Vyrovnané 4-4 Lorenz. Tak dosť Ťahá postupný útok. Odvážil sa na individuálnu. Lorenz. Krásna prihrávka a tu faul. No a tento hráč Bol v tomto prípade dobre bránený. Lorenz. Krásna akcia. Ale vonku. Pozor na túto strelu, nepresná, ale ešte doskok Lorenza, ktorý... Wiggins. Ormiston. Lorenz za 2. O skóre Lučenca starajú 4 basketbalisti. Pohľadu hostujúceho výberu, ale zatiaľ Lučencu nefunguje. Ešte Lorenz doskočil. Súboj o doskok a toto sú tí doskoky. Lorenz opäť to skúsil. Za 2 body, ale úplne nevydarený pokus. Ormiston, ďalšie... Trošku pozmenili isté veci a práve preto rastú ako tým. Lorenz, ten si vytvoril... Úplne veľa. Kolárik. Lorenz. Petráš. Teraz nevyužil zakončenie za 2 body, Pospíšil, dobre zareagoval a našiel... 5 sekúnd na zakončenie, Volárik bude musieť pravdepodobne strieľať. Lorenz, jeho zakončenie. Márno mohol loptu získať, udržať ju vo svojej moci a ukrojiť ďalšiu cennú sekundu. McKeithen posúva na toho svojho návratu do extraligy už. Ale nevyšlo. Tieri ťahajú rýchly útok, Páleník. Sa venujme a tomuto prieniku Lorenza, ktorý nebol faulovaný napokon ešte na 2 krát. Pri Tieri oproti novembru a decembru, tak tam je práve rozdiel v tých doskokoch zatiaľ. Jones. Komárno ide teraz do útoku. Lorenz. Ešte stále viac ako 6 minút do konca. Dostatok času pre Komárno, ktoré dáva ďalší... Presunko na Haladu opäť na svoju silnú ruku a Filip Halada. Opäť si ale Lučenčania veľmi... V tomto zápase McKeithen. Pekná kombinácia, Lorenz zobral to na... To je rozhodcov faul, tak všetko videl platí. Lorenz. Majerčák a Zelizňák zablok... Gray na Volárika. Gray. Lorenz.
A to už je definitíva. Už Komárno nemôže stihnúť napriek tejto Lorenz si doskočil vlastnú. Na tom podobne iba dvaja hráči s dvomi osobnými chybami, a to Toussaint a Reynolds. Sú to domáci, ktorí idú do rýchleho protiútoku. Lorenz. Dobrá prihrávka, ktorá zbiehajú.